Ahoj, ja som Matufi Rešport a po týždni ťa opäť vítam pri novom videu zo série najlepších hasičských súťaží Slovenska. Minulý týždeň ste mali možnosť spoznať obec Branč. Dnes však zavítame do Trnavského kraja, kde sa nachádza obec Pavlice. DHZ Pavlice sú známym tímom nielen na Slovensku, ale aj v Česku. V roku 2019 predsa triumfovali na prestížnej súťaži v Širokom Dole. No a preto je jasné, že aj ich domáca súťaž musí byť topka. V Pavliciach sa súťaž uskutočnila poprvýkrát v roku 2002 a od tej doby nasledovné ročníky len a len pribúdali. Za tú dobu sa veľa vecí zmenilo, ale tá kľúčová nie. Podľa dohľadateľných údajov sa vždy súťažilo na futbalovom štadióne v Pavliciach. A veru, práve tento areál je hlavným dôvodom, prečo sa táto súťaž nachádza na zozname najlepších súťaží Slovenska. Nábeh pozostáva z koberca a zbytok trate sa beží na mäkučkej tráve. Trať je teda naozaj rýchla a časy sú vždy vyrovnané. Okrem toho sa v areále nachádza aj bufet, ktorý si každoročne všetci pochvaľujú. Domáci organizujú po väčšine kolá Západoslovenskej hasičskej ligy a Inovecko-Karpatskej hasičskej ligy. Po novom súťaž nesie názov DIN Technic Cup. Avšak občas sa stane, že zorganizujú aj neligovú súťaž. Minulý rok takto napríklad otvárali sezónu súťažou v apríli. Každopádne je teda jednoznačné, že sa sem oplatí prísť. Tak čo, prídete tento rok vyskúšať túto trať na vlastnej koži? Hoď mi koment, ak áno. Do popisku videa prikladám playlist z posledného ročníka súťaže. Dúfam, že niekoho to osloví. No a to by bolo odo mňa v skratke všetko. Dúfam, že sa uvidíme znovu pri ďalšej časti série Najlepšie trate Slovenska. Ahoj a pekný deň.